Aká bola taká najtvrdšia reakcia na vaše politické rozhodnutie? Myslím z vášho súkromného života alebo okolia. No, definitívne to bol rozpad môjho takmer trojročného vzťahu. Čiže rozpadol sa alebo teda nie len kvôli tomu, že som vstúpil do politickej strany Smer Slovenská sociálna demokracia, čo je smutné, akože je mi to ľúto, ale žiaľ aj to je život. Ale je to, hovorím, že na vlastnej koži som pocítil to, aká sme polarizovaná spoločnosť, jak dokáže vlastne zničiť politika veľkú lásku, tak som povedal. A to je ten spôsob, a toto ja nechcem, aby sa dialo akoby viacerým ľuďom, práve preto sa aj nejakým môjim spôsobom vyjadrovania a správania ako ľuďmi nejakým takým slušným, takým som to nazval možno serióznym vystupovaním, snažím upokojiť možno tie vášne, pokiaľ to ide, aby sa toto nedialo možno v nejakým iným ľuďom, aby sa im nerozpadávali vzťahy.